Rozkúzlili sme si novú rozprávkovú knižku. Sovka, čo ty tu robíš? Veď už si mala dávno spinkať. Čo by robila? Musí to dnes dočítať. Čo? Ty vieš už čítať? To sa mi snáď iba sníva. Striko, Vary si zabudol, veď máme náš zázračný televízor. Telka strika Baltazára. Nájdeš ju vo všetkých kníhkupectvách, alebo si ju objednaj aj s venovaním pre svoje dieťa na stránke strika Baltazára. Majte sa rozprávkovo. Pa, pa!